Peťo, to foci. Aha, nie, dobre. Stoj tam, kde si. Trimaj! Ej! Môžem? Zvoniavku! Buď spávať, o jednu vyzrovení. Kde je ďalšia šestra? Daj zvoniavku aspoň. Ešte jednu! Hej, ale... No, oni už, zvoniavku. No, chlopi, to co? Počkej. Ide? Hej, ide. Len ty zostaň tam, Mače. Nevyzeraj, mám vedľa, to je okupačke. No, Že vy sestry boli zdravé. A čomu nie? Tak do keľu! Počkaj, Au. spavujem! netreba ci. O co? A čomu mu není doma? Trimaj, ešte jedno. No čomu nie? Však to še postrieha všetko. Oj. Mark, aby som videl dáci. Veruješ?